Ahojte milí diváci, dneska ideme natáčať, ako sa využíva pestevec mariánsky, lyžička, pohár vody a tuto sú tí medicíny dýny. Ty máš toľko spolu? Ukážem vám aj obal, aby ste vedeli, čo to máte ako kúpiť, aby ste nekúpili voľakú smradovlávku alebo čo. No, nenašol som ho. Je to v takom telovom obale, také voľačo, však pestovicový olej. Tam určite bude, tak ideme. Takýto tento palášok, ten som vám chcel ukázať. Dám si. Je to dobré na cukrovku, na hoci čo. Tak. No asi v tomto to nájdete. Vidíte? Tu je pestecová, ale počítam vám to, je pestecová múka. Nemyslíte si, že je to za zúľaká múka, že to chutí ako múka? Vôbec nie. Mám to na nohe. Mám si to ako takú majú. Nevadí. Vidíte, takto to vyzerá. Takže dám si. A? Ochá sa vám to zasekne na zuboch. To nevadí. Zapijem toho vodu, ale sa to zmije. Už som to aj vydal. No počkej. Chvíľku počkej. Vedhandela bola tuto na blízku. Poutívame. Asi kúsky. Teraz ideme pestovicový olej, ani to si solíte, že to chutí ako olej na keľom robíte škvárelinu alebo lezne. Sú tu len také názvy, tak toto ako vypadá. Pestovicový olej. Dáte si otoviť lyžička. Za lyžičku nakladkať, za takúto maličku, nemusí byť veľká lyžica, ani veľa pestovicového oleja, no jej. Je to také bez chute. Len takto zapijem, aj keď sa mi to nezaseklo. Ježiši. No zase. Ešte to olej už videl. Nemaj toto vzácnú bylinu. Zapité. Toto je naše video. Uvidíte taký. Když není tady, tak uvidíte, není tady taká múka. Len to, keď si tu vyliete na lyžičke, to také žlté, poviete si, že to je aj olej, alebo ocot, alebo čo je to. Ale však nič. Nič sa nedeje. Len to skúste vyvieť, také pomaly bez chuťa, ale
Nevím, ako to budete považovať vy, či to chutá alebo nie. Tak, uvidíme sa v ďalšom videu, možno budeme aj zbývať na našom švekovskom lahu na mojich prázdninách. Môžeme aj končiť, tak papa. A keď sa vám video páčilo, tak dajte like. Tak, no. Tak ahojte.